Začneme všetky sety prvého kombička, pauza veľká a čaká nás druhé kombičko a máme vymalované. Takže ideme do toho. Hlavná časť tréningu. Potrebujete jednoručky alebo gumu. Hej, záleží, kto ako sa cíti. Nezabúdajte, je to silový tréning, to znamená, že potrebuje tam byť váha adekvátna k počtu opakovaní. Hej, to znamená, keď je 12 opakovaní, tak môžeš s tou váhou urobiť maximálne 14. Nie, že dáš si váhu 5 kg a môžeš to robiť do nekonečna. Tým pádom to nie je silový tréning a míňa sa to účinku. Prvý cvik je kombinovaný. Láhneš si, Zuzi, nemusíš zatiaľ ty. Láhneš si, zoberieš jednoručku a keď ideš dole, zádok ide hore a robíme tento pohyb, áno? Lákeť nejde sem. Hej, nejde sem lákeť, ale lákeť ide sem. Hej? Čiže tu, keď ideš, tak boky hore, hop. Hop. Ideme jedna ruka, druhá ruka. Hej, urobíme 12 opakovaní, ľavá, práva. Zuzana to isté pôjde len s ľahšou váhou. Druhý cvik je, že zoberieme si obidve jednoručky a ideme, ja pôjdem tento príťah v predklone, Zuzana stojí na gume a robí príťahy s gumou. Hej, to je ľahšia verzia príťahov v predklone. Ideme 12 ľavá, 12 pravá. Druhý cvik urobíme, krátka 30 sekundová pauza a ideme do tretieho kola, jasné? Druhý cvik je 15 opakovaní. Druhý cvik je 15 opakovaní, správne, Zuzana. Som rád, že ťa tu mám. A môžeme sa prichystať, dosť bolo rečenia. Poďme na to, ideme 12 opakovaní, hej Zuzi? Keď je ruka dole, zadok ide hore. Príprav, poďme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Výmen ruky. Vypravená? Poďme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Postav sa, Zuzana. Daj sa do predklonu, ideme 15. Raz, 2, 3, 4, chrbát je rovný. 5, ťahaj lopatky dozadu k sebe. 6, 7, 8, brucho vtiahnuté. 9, 10, ramená, to je ono, 11, 12, 13, 14, 15, super. Pauza. Krátke vydýchanie. Nádych, výdych. Môžeš si láhnuť. Hneď dole. Zober si jednoručku. Pripravená? Priprav a ideme na to. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vymenená? Máš? Pardon. Hej. Prepáč. Priprav. Poďme. Raz. 2. 3. 4, 5, 6,
7, 8, tlač to brucho hore, 9, ďa zado, teda, 11, 12. Predkloň a idem pomalé tempo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Není toto na rýchlosť. 11. Ramena dozadu k sebe. 12, 13, 14, 15. Pecka. Krátka pauza. Hneď si môžeš láhnuť, Zuzík. Vydýchaj sa. Dôležité je, priatelia, aby to tempičko bolo pomalé. Vychutnávaj si to. Cíť tú činku. Cíť, že tie svaly pracujú. Ready? Poďme na to. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Výmeň. Priprav, poďme. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Postav. Predklona si. Výborne, poďme na to. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Paráda. Super. Vydýchaj. Daj si minútovú pauzu a ideme do kombička číslo 2. Nás čaká kombo 2. Vysvetlíme si najprv jednoduchšiu verziu, čo robí Zuzana, a potom vám ukážem tú zložitejšiu verziu. Čiže prvý cvik sú split squaty. Zuzana si zobere jednoručnú činku, dáte sa do split postavenia, ruku, keď je pravá noha vzadu, pravá ruka tlačí na stehno, brucho je vtiahnuté, ramena sú zatiahnuté dozadu a ideš kolmo dole a náspäť, hej? Po dole, Zuzi, poď poriadne. Tak, výborne. Ide úplne dokonale, Riťová, takže je to v poriadku.
Vážne. Ideme 10 ľava, 10 pravá, potom je pullover v ľahu na chrbte. S jednou jednoručkou, kto dokáže, zložitejšia pozícia je s dvomi. Čiže ideš za hlavu a ideš dopredu, hej? Za hlavu, dopredu. Pri tomto sa snaží, keď idú ruky za hlavu, sa snaží spodné rebra zatiahnuť, aby spodný chrbát bol pritlačený k podložke. Áno? A ideme 15 opakovaní. Postav sa, tretí cvik. Sú Cossack squaty, ale Cossack squat Zuzana pôjde do stoličky. To je ľahšia verzia. Počkaj, Zuzík. To znamená, nepôjde ani s váhou, len sa postaví, nastavíte sa nasledovne. Sadnete si, jedna noha je vystretá, druhá je pokrčená, koleno je tam, kde je špička, áno? Čiže ona ide, že hop, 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 áno? To je ľahšia verzia. Teraz ja idem, prvý cvik, ja nejdem split squat, ale držím jednorúčku a idem reverse lunge, výpady dozadu, áno. Pullover idem s dvomi jednoručkami, ale Cossack squat idem s jednou jednoručkou, to znamená, že sa postavím sem, čiže idem sem a striedam, sem, hop a striedam, áno. Robím také prehadzovanie si jednej jednoručky z jednej nohy na druhú. OK? Takže toto je trojička, 10 opakovaní ľava, pravá noha, potom ideme 15 opakovaní pullover, potom ideme 10 opakovaní ľava, pravá noha, minútová pauza a ideme opäť 3 kola. Takže začíname Zuzi s čím? Veľmi dobre a ja začínam s výpadmi dozadu. Čiže činku si ja držím tu, pripravená. Pôjdem tak, že pôjdem aj ja pravou nohou dozadu. Hej, že ľavá noha dobre, robí, aby sme si to robili. Dobre? Pripravte sa, makači máme. Poďme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Víme nohy. A ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ideme na pullover. 15 opakovaní, áno? Jo. Trošku sodečkin. Priprav. Poďme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No, toto nie je len tak po kostole Zuzá hvízdať. Tak, správne, nastaví sa Zuzanka. Pripravená? Čiže postav sa. Tak, a ideme tam, hej. 1. Pôjdem aj ja do jednej strany, bez prehadzovania. 2, 3 vás. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poďme a ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
6, 7, 8, 9, 10. Tak toto je Palajev na nožičky. Dobre, vydýchaj sa. Pauza je na vás. Mala by byť maximálne minútu, minimálne 30-40 sekúnd, OK? Takže my začneme po 40 sekundách. Nebudeme mať minútu, ale trošku kratšie. Potíš sa? Hej. Good. Si ready? Jasné. No, dobre. Dobre, teraz si ukážeme zasa inú techniku, hej? Teraz pôjdem goblet squat, ale budem to držať takto. Pripravený? Poďme. Raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vymenuj. Poďme, hop. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pripravená? Poďme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Môžeme? Poďme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poďme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druhé kolo je za nami. Oj, toto sme s svalovičkou. Ale leto sa blíži. Ináč to v plavočkách nebude dobré. Ale zasa máme tu aj ďalší rok. Máme sa kde posúvať. Priprav. Poďme na to. Raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ideme? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Priprav. Poďme. Raz, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ty kokos. Poď ide jak blázon. Pripravená? Poďme. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Poď ešte. 10. Dobrá. Vyme nohy. Ne? Poďme. Raz. 2. 3. 4. Chrbát. Zadok dole. 5. Malý predklon. Riť dole. 6. A 7. A 8. A 9. A 10. Bravo, brate. Takže prvý tréning za nami. Tešíme sa na ten ďalší. Daj na to, Zuzá. To bude letičko. Čaute. Ahojte.